Ahoj, vítam ťa pri ďalšom videu na tému zlomky. V dnešnom videu sa spolu pozrieme na grafické znázorňovanie zlomkov pomocou rôznych modelov. To, že mám rada pizzu nielen na jedenie, ale aj pri zlomkoch, už isto vieš. No čo hovoríš na takú čokoládu? Rovnako ako pizza nám môže slúžiť ako výborná pomôcka pri učení sa zlomkov, pretože sa dá rozdeliť mnohými rôznymi spôsobmi. Poďme to skúsiť na tejto čokoláde. Skús najprv sám zlomkom zapísať, aká časť celku je na čokoláde vyznačená. Pozrime sa na to teraz spolu. Čokoláda je rozdelená na 24 častí, čiže číslo pod zlomkovou čiarou, menovateľ, je 24. No a vybratá časť v tomto prípade 6 kúskov čokolády predstavuje čitateľa. Zlomok preto bude 6 24. Poďme si teraz spolu znázorniť nasledujúce zlomky. Budeme používať model pice alebo čokolády. Na prvý zlomok som si vybrala model čokolády. Obdĺžnik som si podľa menovateľa rozdelila na 20 častí a následne podľa čitateľa vyznačila 17. Na druhý zlomok som si naopak vybrala model pice, ktorý som rozdelila na 9 častí a potom vyznačila 2 z nich. Na tretí zlomok som opäť použila model čokolády. Obdĺžnik som rozdelila na 15 častí a vyznačila 10 z nich. 1/3 som vyznačila v modeli pizza, ktorú som si rozdelila na 3 časti a vyznačila jednu z nich. Skúsi teraz stopnúť toto video a urobiť si posledné 2 príklady sám. Dobre, poďme si ich skontrolovať. Na 5. príklad 4/5 som opäť použila model čokolády. Obdĺžnik som si rozdelila na 5 častí a vyznačila si 4 z nich. Na posledný som opäť zvolila model čokolády, ktorú som si rozdelila na 12 častí a vyznačila si 11 z nich. Ak si pri každom zlomku vybral opačný model, je to úplne v poriadku. Ja som si vyberala na základe toho, čo sa mi lepšie rozdeľovalo na daný počet častí. Doteraz sme na znázorňovanie používali modely pice či čokolády. No existujú ešte aj iné grafické znázornenia zlomkov. Nasledujúce znázornenie by som rada predstavila na takomto príklade zo života. Predstav si, že si išiel na turistiku a potrebuješ sa dostať z východiskového bodu 0 do koncového bodu 1. Mami sa po nejakej dobe opýtaš, koľko ste už prešli. Ona ti odpovie, že ste v 2/3 cesty. Skúsil by si to zaznačiť na tejto číselnej osi? Číselnú os si podľa menovateľa rozdelíme na 3 časti, čiže 3/3. No a podľa čitateľa označíme druhú časť. V tomto bode sa teda nachádzaš, ak ste už prešli 2/3 cesty. Opäť tu mám pár príkladov na vyskúšanie. Ak si trúfaš urobiť tieto príklady sám, stopni si toto video a pokús sa o to. Prvú os si rozdelíme na 7 častí. Následne si nájdeme tretiu z nich. V tomto bode sa nachádzajú 3 sedminy. Druhú os si podľa menovateľa rozdelíme na 10 častí. Nájdeme si 5. časť a vyznačíme 5 desatín. Červenú os si rozdelíme na 2 časti, presne v polovici. No a práve tu sa jedna polovica nachádza. Poslednú, modrú os, si rozdelíme na 6 častí a vyznačíme 5 šestín. Výborne. Zvládol si graficky znázorniť zlomky nielen pomocou modelov pizza či čokoláda, ale aj pomocou číselnej osy. No, čo hovoríš na takéto zlomky? 6/6
0/3, 11/7 a 2/0. Poďme sa na ne spolu pozrieť a pokúsiť sa ich znázorniť. Prvý si znázorníme cez model čokolády. Celok si rozdelíme na 6 častí a podľa čitateľa vyznačíme 6. Ako si už asi všimol, znázornená časť celku predstavuje celok samotný. Druhý si znázorníme cez model pice. Podľa menovateľa si celok rozdelíme na 3 časti. No čitateľ nám hovorí, aby sme vybrali 0 častí. Tento zlomok predstavuje 0. Tretí zlomok si skúsime znázorniť pomocou číselnej osy, kde jeden veľký dielik predstavuje celok. Dielik si následne rozdelíme na 7 častí, podľa menovateľa. Avšak problém nastáva, keď potrebujeme zaznačiť 11 častí. Keďže náš celok predstavuje iba 7 častí, potrebujeme si pridať ešte jeden rovnako veľký dielik, ktorý si tiež rozdelíme na 7 častí. Skončili sme pri 7 sedminách. Za ním je 8 sedmín, potom 9 sedmín, 10 sedmín, no a nasleduje náš hľadaný zlomok 11 sedmín. V takomto prípade hovoríme o zlomku, ktorý predstavuje časť väčšiu ako jeden celok. No a posledným zlomkom, ktorý by sme sa mali pokúsiť zaznačiť, je 2/0. Avšak problém nastáva už pri rozdelení celku na 0 častí, čož je nemožné. Preto v tomto prípade nehovoríme o reálnom čísle. A z toho vyplýva, že menovateľ, čiže číslo pod zlomkovou čiarou, sa nesmie rovnať 0. Ukážeme si preto isté delenie zlomkov. Niektoré zlomky predstavujú časť rovnako veľkú ako jeden celok. Napríklad 7 sedmín. Niektoré časť menšiu ako jeden celok, napríklad 3/4, a niektoré dokonca časť väčšiu ako jeden celok. Napríklad 11 sedmín. V prvom prípade, keď sa zlomok rovná jednému celku, sa čitateľ rovná menovateľu. V druhom prípade je čitateľ menší ako menovateľ. A v treťom naopak, čitateľ je väčší ako menovateľ. V druhom prípade, keď je čitateľ menší ako menovateľ, hovoríme o pravých zlomkoch. No a v treťom prípade hovoríme o zlomkoch nepravých. Vedel by si v rýchlosti určiť, ktoré z nasledujúcich zlomkov sú pravé, ktoré nepravé a ktoré predstavujú časť rovnako veľkú ako jeden celok? Áno. 1/25 a 61/62 sú zlomky pravé. 48/48 a 4/4 zlomky predstavujúce jeden celok a 91/20 a 3/polovice sú zlomky nepravé. Výborne, zvládol si ďalšiu časť série videí na tému zlomky. V tej nadchádzajúcej sa spolu pozrieme na rozširovanie a krátenie zlomkov. Tak zatiaľ ahoj a dovidenia v ďalšom videu.